Ďakujeme. Ďakujeme. To skôr M ako mimozemšťania. Posledných 100 metrov už ideme pešo k tomuto magickému strašidelnému miestu, kde podľa legendy pristalo UFO. A odvtedy, ako tu pristalo, vypálilo v lese kruh, na ktorom už celé tie roky nič nenarastlo. A všetky stromy okolo tohto kruhu sa stáčajú a krútia smerom do toho kruhu. Že ich priťahuje nejaká magická vesmírna sila. Tak uvidíme, čo to bude naozaj. Áno. Aj my máme lúky na Slovensku. Že nájsť lúku proste v lesa podľa mňa neviem. Ale toto je špeciálny lúka v tvare kruhu. Pozri sa, ako sa tie stromy všetky stáčajú do toho kruhu. Vidíš to? Vidíš to, ako sa všetky? Vidíte to, deti? Dani, prečo na tejto lúke nevyrastol žiaden strom? Však ak vyrastol všade tam naokolo, tak tie veveričky si tie žalúde mohli zahrabať aj tu a mohlo to vyrásť aj tu. A mohli sa žalúde aj tu zakotúľať. Viete prečo? No. No veveričky sa to snažila množiť to najbližšie, aby mali ten najväčší domov. Aha, no ale a prečo nie tu? Prečo tu presne do tohto úplne, že dokonalého kruhu sa nedostal žiaden strom? No, tu sa snaží nieraz preto, že aby im tak vedeli nájsť zase slnko. A veveričky tu hlavu delili, aby mali väčší domov a nerobili si tu zbytočne nový domov. No tak tento strom sa asi ťažko stáčal za slnkom, nie? Ja to buď Tento strom sa ticho! trošku zmiatol. Buďte si ticho, lebo sa ho vodí toho motýla.